Na YouTube mám kanál Slovensko z hora, takže snažím sa byť taký viditeľný. Dobre, a teraz mám tak, že je dobre vidno, hej? Áno, áno. Pohoďte, viditeľne, môžem aj tie svaly. Ďakujem. Dobre, tá ruka vás bude dneska, možno dneska, zajtra boleť. Je to úplne normálna reakcia. Dobre, aj spal na tých chlapov. Super, ďakujem. Dáte si studený obklad. Prijedete domov a na nivosti bolo tu na 38. Paralel. Dobre. Jeden, dva dní sa budete šetriť, môžete sa len kamerovať, dobre? Dobre, ďakujem. Takže, ak si sa prížava, príde pozvánka na druhú vakcínu, znova sem a bude to všetko. Dobre, ďakujem. Teraz si 15 minút odmietneš a môžete ísť dole. Ďakujem. Ďakujem, majte sa, dovidenia. Ešte vám dáme pozdravenie. A toto je všetko. Dobre. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Máte to tu na jednotku zorganizované. Fakt super. Dobrý deň. Nech sa páči na 15 minút. Ďakujem. Dobrý deň. Ďakujem. Ešte? Asi bude to. Nie, teraz som to dotiahol za 50. Tak my prídeme za chvíľočku. Nech sa ľudia. Thank you.